Zopakujme si, na západe Európu obmýva Atlantický oceán, na severe Severný ľadový oceán a na juhu Stredozemné more. Hranicu medzi Európou a Áziou tvoria dva pohoria, Ural a Kaukaz, a dva moria, Kaspické a Čierne more. Európa na juhu susedí s Afrikou a oddeluje ich Stredozemné more a Gibraltársky prieliv. Takže pozrieme sa na členenie Európy, to najdôležitejšie, ktoré sa naučíme. Na severe Európy máme ostrovy, najsevernejšie, ktoré sú za polárnym kruhom, Špicbergy. Potom je to sopečný ostrov Island. Najväčšie ostrovy Európy sú Britské ostrovy. A potom tie dôležité v Stredozemnom mori. Máme Baleárske ostrovy, kde sa chodí na dovolenku. To isté Korzika a Sardínia. Ostrov Sicília, ktorý má stále činnú sopku. Posledný ostrov Kréta. Keď budeme hľadať polostrovy v Európe, začneme znova na severe. Najväčší polostrov je škandinávsky, pod ním je jutský polostrov, no a na juhu sú najteplejší polostrov pyrenejský, apeninský polostrov, ktorý má tvar čižmy, a posledný balkánsky polostrov, kde žije najviac národov v Európe.